Teším sa na cestu. Dlhú cestu. Pán cestujúci, máte listok? Mám. Na tento autobus? Polovičný. Polovičný? Polovičný. Polovičný Bratislava? Polovičný Bratislava. Pán šofér? Lebo polovica ide do Bratislavy, polovica ostáva. A preukázku máte? Nie. Preukázka nebude polovičný. Ahoj. Teraz ma točíš, keď žerem. Však vlastne ty ma iné nenájdeš, ktoré žerem. Dobre. Aby si mal silu separovať. Čaute. Dobré ránko, Majko. Mám tu kamoša. Výborné. Sme si cikadili celú noc. Ste si cikadili? Cikadili. Dobré ránko. Dobré ráno. Janko, dobré ráno. Janko má ráko. Dobré ráno. Komu dobré, ku mne. Výborné ráno. Guten Morgen. Prosím? Pripravený? Ja, ale to tak dáme. Tomáš? Si pripravený? Hej, no. Keď som vypil káve ja. Na čo? Na čo? Dole je bublifu. Jak? Opačím to. Miško. Jak? Sa poje. Jak? Neverím. Neverím. Toľko vody. Neverím. Áno. To fotočíš, hej? Práve máme po prvej skladbe. Ľubivnice, možno ste nás videli, keď ste ráno vstali. Ale keď ste spali, tak vás úplne chápem, že ste spali. A teraz čakáme je 6:13 a čakáme do 6:28, kedy zase si opäť sadneme za bicie teda. A o 6:35 hráme Ojtulaja. Inak výborná atmosféra, každý sa baví. Ale ty ma nevidíš. Kameramani tancujú. Ty máš ten dar. Výborná atmosféra. Dobre, takže ideme teraz do Chmedu, hej? Širší si. Dobre, ďakujem. Keď si spotal 15 minút, 15 sekúnd do Počasia potom. do počasia a ten mi varí. A ten boha nehraj, bo nečujem, nevidím. Alebo Vytvára stres. Ale jak vytvoríš jemu hustú situáciu? Tak Jankovi stačí zrobiť toto, že... Čo už nevidím. Ja mám hustú situáciu, keď je pesnička v tvojej pomalšia a ja keď zapne sa, ona že môžete aj. Raz, dva, tri, štyri, a to tam ten priestor. To ja musím už kúkať, že kedy už ide vyhnúť ruka, ktorý už To je profi, To darmo. Môžeš sa oddialiť, prosím. Neviem, či ste počúvali rozhovor Tomáša. Toho predstavili, že frontman kapely Terra Borsuk. To ma strašne nahnevalo. A takmer rozhodali kapelu, lebo frontman kapely je Cicko. Ja som čakal, co povieš. Na toto. Preto je tam, že je. Ja nepočujem. O pár slov. Áno. Trošku. Ako to všetko dopadlo, ako skončili? Ja si myslím, že dobre, máme, koľko tu písalo teraz? 8:30. Cítime sa, ako keby bolo 4 hodín po obede, človek stáva skoro ráno. To je tak, v ranných show to je takto. Odohrali sme, chlapci zvukári nás nazvučili, Majo nás priviezol, ty si za kamerou. Sme radi a ideme ďalej, ideme do nejakého radia. Teraz neviem, akého, ale
Ideme tam. A ak by sa Dobre. Ak by sa našiel nejaký mudrlan, čo si myslí, že to bolo falošné, tak lebo to bolo naživo. Hej? Ja som falošný nebol, ja som nespieval. A Ticie nemá na... Ticie nebol na lade, to je pravda. Stále mu hovorím nosy elektrické. Ale nie. Elektrické malé. Elektrická zoberhe tam je. Rolandy TV4. Výborné. Výborné tu bolo a veľmi radi sa ešte raz tu vrátime. Zajtra. A pozajtra. Janko, pozdravuj ešte jednu. Majo? Ešte pozdravuj jednu. Prepačte, som tu správne? Ako to? Všetko fajn. Ten jedna vec, málo priestoru sme dostali. Treba mi nám viacej priestoru dávať. Viete prečo? Lebo je dobrá nálada s nami. Áno. Poď, Janko, ti chcem niečo. Vieš, čo si mi stále rozprával, že... Tome, vieš, čo v Čechách majú tú sedačku? Čo? To je táto? Čo na nej natáčajú sa veci? I give you 2000 Czech crowns Check round for me if you show me your tits. Reklama. No, oni tu majú bažanta, my máme borčúka. Toto neznamená, že nás sponzoruje Birel, Lukáš Birel. Toto len znamená, že by sme chceli, aby sponzoroval Birel. Nepochopíš, to je sociálne siete, nepochopíš. Chcem si potom spraviť jednu fotku, mám taký nápad na fotku. Ale nechcem do videa, to potom uvidíte tú fotku. Teda takto. Chceme si spraviť vonku jednu fotku a teraz tu strihneme. Áno, ďakujem. Čau. Dobre, rádio máme vybavené, ideme do Nitry na živý rozhovor. Takže ideme pobaliť a utekáme. Práve sme v Nitre, pred nami sú Nivy, myslím, a ideme do rádia Nitra na menší rozhovor. Tu s Nastinkou, aj s Pálkom, aj s Majkom. Tak môžete počúvať, ak to teda dá teraz Nastinka na Instagram, a ak nie, tak ste tam mohli počúvať. Ukrajinská skladba. Ja mám tak rád spojenie vás a Ukrajiny. Veľmi sa mi páči toto spojenie, poviem na rovine. Potom áno, urobili sme dobrý krok. A k tomu ešte asi prídeme. Áno, tomu ešte prídeme samozrejme. Ja by som na začiatok zahral, aby sme... Ste boli boyband. Áno, no a prišla Nastia. No a problém bol ten, že tie pesničku spostavili. Centrum voľného času. Domino. Centrum voľného času. Domino, centrum voľného času. Dneska máme krásny deň, Nastinka. Áno. Konečne sme spolu, partia v meste, v Bratislave, videli sme Bratislavu, videli sme Nitru, uvidíme aj Trnavu trošku z diaľnice a potom uvidíme... Práve sa pozeráme na Zobor. Na Zobor pozeráme, tam je hore Zobor. Prepáč, Nitra sa nazýva aj mesto pod Zoborom. A tak sa z toho teším. Majceček. Si puštil, hej? Toto je... To bol Peter, ne? Počúvaj, a tu hore by sa to nedalo ani dať? Ja už to cítim. Ja na tričku cítim, že ešte necítim. Ja už by si to mal cítiť. Majo, nedýchaj si to podľa. Také mokré tričko bude mať teraz. Ešte mám jedno. Tak ideme domov. Priputaný?
Zastavíme na... Ja takto špím. O 33 minút stojíme na benzínke, tak je to tam. Keby ti bolo horúco, dal sa ochlad. Ale nebudem sa pýtať klímu. Dobro spal si. Dobre, spal som. Mi, čo povieš? Prosím? Čo povieš? Nemôžem nič teraz povedať, lebo... Koľko dolárov je veľa dolárov?